Vítam vás pri ďalšom dieli série Matematika s Yetim. Venujeme sa mocninám. Chceme zistiť, čo bude výsledkom príkladu minus 2 na tretiu. Už vieme, že minus 2 to celé na tretiu bude minus 8, pretože máme tu minus 2 krát zátvorka minus 2 krát zátvorka minus 2 a to je, značko si učíme znamienko, minus krát minus je plus, krát minus je minus, čiže minus 8. No, aby sme mohli odpovedať aj na túto otázku, musíme si najskôr povedať, ako sa pracuje so sčítaním a odčítaním pri celých číslach. Ak by sme zhrnuli obsah predchádzajúcej lekcie iba takto, plus a plus nám dáva plus, plus a minus nám dáva minus, minus a plus nám dáva minus a minus nám dáva plus, tak táto odpoveď by bola nesprávna. Hodila by sa tak do súťaže. Lukáš, čo je v tabulke? Prost. Prst. Čo ste si v niektorom období svojho života strčili do nosa? Nebolo to tak dávno však. Je to v našej tabulke. Prst. Pretože je to veľmi častá odpoveď, ale nesprávna. Jednoducho musíme povedať celú vetu. Súčin, podiel a použitie zátvoriek dáva pri rovnakých znamienkach plus, pri rôznych minus. Pretože ako si ukážeme teraz, sčítanie a odčítanie sa chová inak. Chceme zistiť, čo nám dá sčítanie dvoch kladných čísel. Plus, plus, plus. Pretože ide o plus, to si zvýrazním týmto krúžkom. Toto vieme z prvého stupňa. Súčet dvoch kladných čísel je kladné číslo. 5 plus 3 je 8. Nemusíme tam písať tie znamienka. Plus 5, plus, plus 3. Toto by sme si nahradili tým istým výrazom, ako je tu. Plus 5 je to isté, čo 5. Plus, plus nám dáva plus. 5 plus 3 je 8. Takže pri sčítaní kladných čísel dostávame rovnaký výsledok ako pri násobení, delení a zátvorkách. Lenže keď použijeme plus, plus nejaké záporné číslo, takže keď chceme sčítať kladné číslo so záporným, napríklad plus 5, kľudne sa môžeme aj tú plusku dať, minus 8. Tak 5 eur mám. Pluska znamená, že niečo mám. Minus 8 znamená, že som dlžný. Dlžoba. Dlžný som 8 eur, vrátim 5. Takže budem dlžný 3 eura. Pretože 8 minus 5 je 3. Takže zdalo by sa, že aj tu nám vychádza rovnaký výsledok ako pri násobení, delení a zátvorkách. Takže príklad môže byť aj nasledovný. Plus 8, minus 5. Opäť sčítujeme kladné číslo, záporné číslo. No a tento raz je výsledok 3. 8 minus 5 a to je 3. Takže výsledok môže byť aj plus. No, aby toho nebolo málo, výsledok môže byť aj 0. 8 minus 8. Plusko môže byť, nemusí byť. Mám 8 eur, som dlžný 8 eur. Takže mi nezostane nič, keď dlžobu vyplatím. Takže výsledok môže byť aj 0. No a presne to isté platí, aj keď tie znamienka prehodím. Že budem sčítovať najskôr záporné číslo s kladným. Môžeme si aj tu ukázať tie príklady. Takže minus 3 plus
4. Som dlžný 3 eurá, mám 4 eurá. Keď vrátim tú dlžobu, tak ešte mi zostane 1 euro. 4 minus 3 je 1. Takže výsledok môže byť plus. Keď dáme minus 5 plus 2. Som dlžný 5 eur, mám 2 eurá. Keď tie 2 eurá vrátim, tak stále ešte budem dlžný. 5 minus 2 je 3. Vždy si najskôr ručím znamienko a potom tie dve čísla odčítam. Už bez znamienka vždy odčítam väčšie číslo od menšieho. Takže tu sme dostali minus. Minus 5 plus 5. Som dlžný 5, mám 5. Keď vrátim tých 5 eur, nezostane mi nič. Takže presne rovnaké výsledky ako pri plus minus. No a ešte zostáva tretia možnosť. Minus plus minus. Minus 5 minus 3. Dlžoba, dlžoba. Dlh. Dlh. Takže písané znamienko bude minus, budem niečo dlžný. A teraz tie dve čísla sčítam. Nevšímam si už tie znamienka, všímam si len tie čísla. 5 plus 3 je 8. Spolu som dlžný 8 eur. Takže minus a minus nám dáva minus. Čo je pochopiteľnejší výsledok ako ten výsledok, ktorý vzniká pri násobení, delení a zátvorkách, keď nám minus a minus dáva plus. Už sme si dokázali v minulej lekcii, prečo minus krát minus dáva plus. Môžeme si dať ešte jeden taký matematickejší dôkaz. Tak vieme, že hociaké číslo krát 0 nám dá 0. Takže aj minus 3 krát 0 nám dá 0. Môžeme si tú 0 napísať ako napríklad 2 minus 2. 2 minus 2 je 0. Tak tieto príklady sú rovnocenné. Takže aj tu musí vyjsť 0. No a teraz keď použijeme roznásobovanie, minus 3 krát 2, tu nemusíme to krát písať, minus 3 krát 2, učíme si najskôr znamienko, minus krát plus dáva minus, takže tu budeme mať minus 6, a teraz minus 3 krát minus 2, minus 3 krát minus 2, a má sa to rovnať 0. Takže keď tu máme minus 6 na začiatku, tak výsledok tohoto, aby sme dostali 0, musí byť 6. Pretože 6 eur sme dlžní a keď 6 eur vrátime, tak sme na 0. No a vidíme, že to naozaj platí. Minus krát minus je plus. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali rozdiel medzi sčítaním a odčítaním a násobením, delením a zátvorkami. Veta minus a minus dáva plus platí iba pri násobení, delení a zátvorkách. Ak tento záver vynecháme, tak náš výrok minus a minus dáva plus je nesprávny. Pretože ako sme si ukázali, pri sčítaní minus a minus dáva minus.